22. apríla roku 1519 pristáli pri meste Veracruz španielski dobyvatelia Mexika pod vedením kapitána Hernana Cortésa s 500 vojakmi, 14 delami a 2 kňazmi. Územie Mexika malo vtedy asi 10 miliónov obyvateľov Aztékov. Vládol im posledný cisár Cuauhtémoc, známy pod menom Montezuma. Jeho sídlo bolo v 300-tisícovej metropole Tenochtitlan vo výške 2240 metrov nad morom, dnešné mesto Mexiko. Toto mesto je obklopené horami a sopkami, ktoré sa týčia až do výšky 5000 metrov. Aztékovia už vtedy mali lekárov, matematikov, astronómov, architektov, filozofov, umelcov. Písmo mali obrázkové, podobné egyptským hieroglyfom. Nepoznali koleso, nepoužívali železo, nikdy nevideli kone. Mestá boli stavané okolo pyramidovo formovaných chrámov z kameňa. Aztékovia verili, že musia Bohom prinášať ľudské obete, aby slnko každé ráno opäť vyšlo. V chrámoch konali náboženské ceremónie rôznych povier. Zbožňovali tu modly rozličných božstiev. Božstvám obetovali ľudské obete vo veľkej miere. Obeťami boli väčšinou otroci a vojnoví zajaci. Spôsob obetovania bol strašný. V čiernom oblečení dlhovlasí kňazi počas spevu zaživa vytrhávali obetiam srdce. Iných zaživa stiahli z kože, ďalších zaživa jedli. Obetovanie ľudí sa konalo v každom meste. Bohovi, Quetzalcoatlovi, operenému hadovi, obetovali každý rok tisíce ľudských obetí vrátane detí. Napríklad pri zasvetení chrámu božstvu vojny a slnka Huitzilopochtli v roku 1487 v meste Tlatelolco padlo za obeť na jeho oltároch asi 20 000 ľudí. Bolo to kolektívne šialenstvo. Tisícom ľudí bolo na vrchole pyramídy vytrhnuté zaživa srdce. Keď Španieli vstúpili do krajiny, videli tento vražedný rituál, pri ktorom bol človek prehnutý cez balvan, aby bol napätý hrudný kôž a mohol byť rýchlym rezom kamenného noža otvorený. Videli zakrvavených chrámových kňazov, ktorí si museli dlhými nechtami každý deň vyťahovať z uší zaschnutú krv. Pre Španielov to bol neznesiteľný pohľad. Vrcholom rituálneho barbarstva Aztékov bol kanibalizmus. Jedli telá obetí, čo pokladali za božský rituál a najvyššie práve kráľovské vyznamenanie. Vysoko postavení španielskí úradníci, začínajúc Nunom de Guzmánom, v rozpore s cisárovými inštrukciami využívali indiánov pre osobné obohatenie. Zmena nastala, až keď do Mexika prišiel prvý Rímom ustanovený biskup Fray Juan de Zumarraga, františkán, ktorému cisár Karol V pred odchodom do Mexika prepožičal titul ochranca indiánov. Tomuto titulu biskup robil naozaj česť. Okamžite po svojom nástupe do funkcie informoval cisára o zločinoch jeho úradníkov a neváhal nad nimi vysloviť aj exkomunikáciu, ktorá mala vtedy ťažké následky aj v civilnej oblasti.
Prví misionári pod vedením biskupa Cumarágu tu postavili nové kostoly, nemocnice, školy. Medzi prvými Aztékmi, ktorí sa dali pokrstiť, bol aj Juan Diego, čo bolo jeho krstné meno. Pôvodným menom sa volal Cuauhtlatoac. V indiánskej reči Nahuatl to znamená hovoriaci orol. Pochádzal z dedinky Cuatlitan. Tento jednoduchý indián bol veľmi horlivým kresťanom. 57-ročný Juan bol ženatý, ale jeho žena, ktorá bola tiež pokrstená, zomrela a nezanechala mu žiadnych potomkov. 9. decembra 1531, keď sa slávil sviatok nepoškvrneného počatia Najsvätejšej Panny Márie, Juan vyšiel z domu pred úsvitom, aby stihol prísť na svätú omšu vo vzdialenom kostole. Bola ešte tma a mimoriadne chladno. Podľa indiánskeho zvyku bežal zo svojej dediny Tulpetlak cez kamenisté a mierne zarastené pahorky. Práve sa nachádzal na mieste, kde predtým bol chrám bohyne Tunancin, ktorú stvárňovali ako strašný obraz hlav jedovatých hadov. V tej chvíli začul prekrásny spev vtáčich zborov, pousádzaný v kroví, čo rástlo na pahorku Tepeyac. Spev odrazu stíchol a prekvapený Juan uvidel prekrásnu ženu. Jej odev svietil ako slnko a lúče, ktoré z nej vychádzali, presvedcovali skaly a okolie. Skala a kamene na mieste, kde stála, boli preniknuté žiarou a lúčmi, vyzerali, ako by boli zo smaragdov a drahokamov. Zem žiarila farbami dúhy. Suché kry a kaktusy, ktoré sa tu vyskytujú, vyzerali ako zo zelenkavého peria a ich výhonky boli ako lupienky z tyrkysu a dokonca aj trnie žiarilo ako zlato. Volala na neho menom Juan Diego, Juanito, Janíčko. Bola nadprirodzene krásna a vyzerala, ako by mala 16 rokov. Spýtala sa nezvyčajne jemným, nežným hlasom, plným lásky. Kam ideš, Juan, najmenší a najmilší z mojich detí? Juan odpovedal, ponáhľam sa do kostola v Mexiku Tlatelolco nasledovať Božie prikázanie. Mladá deva mu s úsmevom povedala, mám ťa rada, môj drahý syn. Ja som nepoškvrnená Panna Mária, matka pravého Boha, skrze ktorého všetko žije, pána všetkých vecí, pána neba a zeme. Je mojím želaním, aby tu postavili Boží dom, kde celú svoju lásku, svoj súcit a milosť, svoju pomoc a ochranu chcem preukázať a venovať ľuďom. Ja som vaša milostiplná matka, matka všetkých ľudí, všetkých tých, ktorí ma milujú, ktorí ku mne volajú, ktorí majú ku mne dôveru. Tu chcem vypočuť váš plač a vaše starosti, zmierniť a liečiť vaše utrpenie, vašu núdzu a vaše nešťastie. Tu vám budem utierať slzy. Bež teraz k biskupovi a povedz mu, čo si videl a počul. Po týchto slovách Juan padol k Máríným nohám a povedal, šľachetná pani, idem splniť tvoje želanie. Prvého mexického biskupa po obsadení zeme Španielmi, Františkána Juana de Cumarágu, ktorý viedol katolícke misie medzi indiánskymi Aztékmi, navštívil pokrstený domorodec Juan Diego. Biskupovi povedal, že mal zjavenie Panny Márie. Odovzdal mu odkaz, že Panna Mária si želá, aby na pahorku Tepeyac postavili kostol. No biskup mu neuveril. Domnieval sa, že pod plášťom kresťanstva sa tu pestujú pohanské kulty. Juan odišiel smutný a na druhý deň sa vyžaloval Panne Márii, že mu biskup neuveril. Matka ho druhýkrát požiadala, aby znovu išiel za biskupom. Juan išiel po druhýkrát k biskupovi a predniesol mu znova žiadosť Panny Márie. Tentokrát biskup Juanovi položil veľa otázok a žiadal od Panny Márie dôkaz o pravosti zjavenia. 10 años después de tomada la Ciudad de México por Hernán Cortés, se suspendió la guerra y hubo paz en los pueblos. Chico,
En el año de 1531, a pocos días del mes de diciembre, sucedió que había un hombre, Juan Diego. Al llegar junto al cerrillo llamado Tepeyacac, amanecía. Chicochi, no yolotzin, no xochitzin. Juancin. Zázračné vyliečenie. Juan išiel navštíviť svojho milovaného strýčka Bernarda. Veľmi sa zarmútil, keď ho uvidel na posteli, zasiahnutého ťažkou chorobou. Nemohol ho nechať samotného a tak s ním ostal po celú noc a celý nasledujúci deň. Toto bola príčina, prečo nemohol prísť na dohovorené stretnutie s Matkou Božou. Juan Bernardo sa cítil čoraz horšie a poprosil synovca, aby mu priviedol kňaza, lebo sa chcel ešte pred smrťou vyspovedať a prijať sväté prijímanie. Juan Diego sa skoro ráno 12. decembra rozbehol do farského kostola pre kňaza. Cesta viedla cez pahorok Tepejac. Nazdával sa, že nestretne Pannu Máriu, keď pobeží východnou stranou pahorka. Keď tam prebehol, zrazu sa na jeho veľký údiv zjavila pred ním postava Matky Božej a dala mu otázku. Čo sa stalo, moje drahé dieťa? Diego Pane Márii vysvetlil, že sa ponáhľa do mesta pre kňaza, pretože jeho strýčko je veľmi chorý. Panna Mária mu povedala: nech ťa nič nevystrašuje, nič nech ťa nezarmucuje, nič nemá tvoju tvár, tvoje srdce zatemniť. Neboj sa tejto choroby, ani nejakej inej nemoci alebo nejakého trápenia, nejakej bolesti. Či nie som tu ja, tvoja matka? Nie si v mojom tieni pod mojou ochranou? Nie som prameňom tvojej radosti? Nie si v záhyboch môjho plášťa, na mojich rukách? Potrebuješ ešte viac ako to? Nenechaj sa kvôli chorobe tvojho strýčka znepokojiť, lebo on na túto chorobu nezomrie. Práve teraz, v tomto okamihu, je vyliečený. Záhadný obraz Panny Márie. Panna Mária v podobe krásnej žiarivej devy Juanovi povedala, aby išiel na vrch Tepejac, nazbieral tam kvety, ktoré tam nájde rozkvitnuté. Nech ich zanesie biskupovi. Juan zašiel na vršok a našiel medzi skalami, kde takmer nič nerástlo, krásne kvety, ktoré nepoznal, pretože v Mexiku nerástli. Boli to krásne kastílske ruže. Juanov údiv bol veľký, lebo bol december a teplota v tú noc klesla pod bod mrazu. Juan natrhal veľkú kyticu ruží a uložili do svojej veľkej zástery, ktorá bola utkaná z vlákna kaktusu agave. Domorodci ju nosia vpredu a nazývajú ju tilma. S radosťou sa ponáhľal do biskupského sídla. Keď sa objavil pred biskupom a jeho spoločníkmi, bol tam aj druhý biskup Don Sebastián Ramírez Fuenleal, nový guvernér pre Mexiko a tlmočník Juan González, rozpustil zásteru a všetkým ukázal krásne ruže. Ruže sa rozsypali a miestnosť sa nasýtila vôňou. Všetci prítomní zhýkli od prekvapenia. Ale údiv a prekvapenie sa zmnohonásobili, keď prítomný biskup so svojimi spoločníkmi zazrel na tilme obraz mladej peknej devy. Deva mala oblečené šaty ružovej farby, na nich mala modrozelenkastý plášť posiatý hviezdami. Bol to úžasný obraz Panny Márie. Všetci prítomní padli na kolená pred obrazom. Keď sa vrátil Juan domov, našiel strýka uzdraveného. Všetky tieto okolnosti biskupa presvedčili a na určenom mieste dal postaviť kaplnku k úcti Matky Božej. Po nejakom čase kaplnku prestavali na väčší chrám. Desde el cielo una hermosa mañana, desde el cielo una hermosa mañana,
el Tepeyac. Desde el cielo una hermosa mañana, desde el cielo una hermosa mañana, la guadalupana, la guadalupana, la guadalupana bajo el Tepeyac, la guadalupana, la guadalupana, la guadalupana bajo el Tepeyac, suplicante juntaba sus manos, suplicante juntaba sus manos, y eran mexicanos, y eran mexicanos, y eran mexicanos, su fuerte y su paz, y eran mexicanos, y eran mexicanos, y eran mexicanos, su fuerte y su paz. Su llegada llenó de alegría, su llegada llenó de alegría, de luz y armonía, de luz y armonía, de luz y armonía, como la náhuatl, de luz y armonía, de luz y armonía, de luz y armonía, todo el náhuatl. En sus penas se mostra de hinojos, en sus penas se mostra de hinojos, lleva sus ojos, lleva sus ojos, lleva sus ojos hacia el Tepeyac, lleva sus ojos, lleva sus ojos, lleva sus ojos hacia el Tepeyac. Správa o vzniku obrazu bola napísaná v indiánskej reči nahuatl, latinským písmom a neskôr v roku 1649 ju uverejnili v origináli aj v španielskom preklade vďaka bakalárovi Luisovi de la Vega. Udalosť bola taká významná, že o nej písal vo svojej kronike dobytia Nového Mexika aj historik Bernardo Díaz de Castillo. Doktor Bartoláš objavil v análoch z Tlaxcaly text. Rok 1531. Juanovi Diegovi sa zjavila milovaná panna Guadalupská v Mexiku na vrchu Tepeyac. Rok 1548. Zomrel Juan Diego, ktorému sa zjavila milovaná pani Guadalupská v Mexiku. O zjavení píše tiež medzi rokmi 1548 až 1554 Don Valeriano v reči nahuatl. Dielo sa volá Nican Mopoua, čo znamená tu sa rozpráva. Indián Don Antonio Valeriano bol synovec cisára Montezuma. Ukončil štúdium v latinčine a gréčtine. Stal sa profesorom filozofie a dekanom školy. Pôsobil ako sudca a guvernér mesta Mexika. Bol blízkym priateľom Juana Diega. Tisíce Aztékov prichádzali k obrazu, aby videli Matku Božiu bieleho muža. Tisíce si kľakli pred nebeským obrazom. Veľa Mexičanov a Španielov sa prihlásilo dobrovoľne a zadarmo do práce. Za 2 týždne na vrchu Tepeyac postavili malú kaplnku, do ktorej preniesli obraz. O kaplnku, do ktorej prichádzalo stále viac pútnikov, sa staral Juan Diego. Po celom Mexiku boli namaľované tisíce kópií obrazu. Na obrazy napísali v reči nahuatl históriu vzniku zázračného obrazu. V roku 1533 postavili na vrchu Tepeyac väčšiu kaplnku, do ktorej bol obraz prenesený. Názov Guadalupe môžeme odvodiť z aztéckého slova Coatlaxopeu, ktoré znamená rošliapla som hada. Z písma svätého vieme, že Panna Mária je tá, ktorá rošliapne hlavu hadovi. Kniha Genézis, 3. kapitola, verš 15. Kalinjenikan,
ninguém ni nota. Cuye un paninquito tehuaque, huehuetque, tocolhuan. Juan Diego Tzin. Tlashikaki nashakoyo Juan Tzin. Campa intimohuica. Siguapile, no chpotzine, no te cuyo Campa no nasis huichancinco mexicotlatilolco, no contepotztoca en teoyotl. Mashikmati nashakoyo. Canehuatl ininantzin. Inguelneli teotl. Huelnigneki. Nican esquechilisque no tocaltzin. Y nunca ni nestis no te tlazotlalis. Y notech motemachilia. Ashao y non penictecpanshan in neshicobispo. Auchtikilwis. Sencan y keleuia. Neshquechilino teocal. Cajuel nictlazocamatis. Aucanikixtlahuas. Caicnin istlamastis. Siguapile, no nansin. Kaya ni yao ni kektilis mutlatolsin. Ma, ni mits no tlalkawili, ni mumasewal. Ne, pansin. Milióny pokrstených. Vďaka zázračnému obrazu Aztékovia prijímali hromadne vieru. Za 7 rokov sa dalo pokrstiť 9 miliónov domorodcov. Pri reformácii 5 miliónov ľudí v Európe opustilo katolícku cirkev, avšak v tom istom čase po zjaveniach v Guadalupe sa 9 miliónov Aztékov pripojilo ku spoločenstvu katolíckej cirkvi. Prekážkou krstu doposiaľ bolo mnohoženstvo, ale indiáni boli ochotní prijať jedinú manželku ako legitímnu. Mnohí kňazi museli v priebehu jedného dňa udeliť sviatosť krstu až 6000 krát. Páter Toribio o tomto období píše: V kláštore pri Kvečolaku som ešte s jedným kňazom pokrstil za 5 dní 14 200 ľudí. Katolícke kostoly, kláštory, nemocnice, sirotince a školy v Mexiku vyrastali pod rukami misionárov. V roku 1552 pápež a španielský kráľ založili Mexickú univerzitu. Onedlho Mexiko posielalo domorodých katolíckych misionárov do zahraničia, na Floridu, do Kalifornie, aj do ďalekého Japonska, kde svätý Filip od Ježiša a jeho sprievod v roku 1597 zomreli za vieru. Na vrchu Tepeja, kde Panna Mária povedala Juanovi, aby nazbieral ruže, vytriskol prameň vody. Chorí boli vyliečení potom, keď sa z neho napili, alebo sa v ňom vykúpali. Ako píše v roku 1582 Angličan Miles Phillips. Biskup Zumarraga určil, aby Juan Diego spravoval novú kaplnku so zázračným obrazom Matky Božej. Do nového sanktuária prichádzali každý deň zástupy pútnikov. Matka Božia, ako sľúbila, potešovala utrápených, prinavracala radosť zo života a duševné i telesné zdravie. Juan ustavične rozprával prichádzajúcim indiánom o zjavení v ich rodnom jazyku. Vysvetľoval im pravdy kresťanskej viery a tak pripravoval indiánov na prijatie krstu. Juan Diego zomrel 30. mája 1548, pochovali ho na pahorku Tepeyac. Biskup Zumarraga zomrel tiež v roku 1548, 3 dni po smrti Diega.
padre amigo. Hoy regresas como siempre estás aquí, como nunca te sentimos, te guardamos en el corazón. Yo estoy con ustedes todos los días hasta el fin del mundo. Del sacrificio eucarístico donde haya su culminación. Pongamos este encuentro bajo la protección de la Madre de Dios, la Virgen de Guadalupe, a la que el pueblo mexicano ama con la más arraigada devoción. Es tu voz que nos da la esperanza, son tus ojos llenitos de amor. Es tu voz que se mete en el alma, tu dulce palabra, luz que pones en el corazón. Bienvenido, Padre mío, nuestro pueblo canta hoy. Al más pobre de sus hijos, tú le ofreces tu rostro de amor. Has venido a traernos la dicha, has llegado con tu bendición. Hoy Juan Diego, el niño más bueno de allá desde el cielo, con la Virgen te viene a México siempre fiel. México sabe bailar. México sabe rezar. Sabe cantar. Pero más de todo sabe gritar. No se den cuenta que Juan Pablo II los ha visitado, pues además de estar enfermos, recién operados, son muy... Svätý Otec z Guadalupe. 27. januára 1979 pápež Ján Pavol II navštívil svätyňu, kde si uctil zázračný obraz. Na spomienku tejto návštevy pápež Ján Pavol II napísal modlitbu k Panne Márii Guadalupskej. Požehnaná Panna Mária, Matka peknej lásky, ochraňuj naše rodiny, aby boli stále jedno a požehnaj výchovu našich detí. Ty naša nádej, pozri so zmilovaním na nás, uč nás stále ísť k Ježišovi,
Pomôž nám znova vstať, keď padneme, aby sme sa k nemu znova vrátili s tým, že svoje chyby a hriechy priznáme vo sviatosti pokánia, ktoré dáva duši pokoj. Prosíme ťa, daj nám veľkú lásku ku všetkým sviatostiam, ktoré sú znamením a ktoré na zemi zanechal tvoj syn. Tak budeme my, Najsvätejšia Matka, s pokojom Božím vo svedomí, so srdcom oslobodeným od zloby a nenávisti, môcť priniesť pravú radosť a pravý pokoj, ktorý prijímame od tvojho syna nášho Pána Ježiša Krista, ktorý vládne s Bohom Otcom a Duchom Svätým na veky vekov. Amen. Svätý otec Ján Pavol II hovorí: v Guadalupe sa uctieva obraz Panny Márie, ktorý nebol namaľovaný ľudskou rukou. Pútnici si pred týmto zázračným obrazom pripomínajú slová, ktoré Mária povedala Juanovi Diegovi. Ja, tvoja matka, som tu. Ty si pod mojou ochranou. Ja som tvoja záchrana. Ty si v mojom srdci. A Svätý Otec pripomína: tieto slová Panna Mária aj dnes opakuje každému z nás. A že sú pravdivé, vidno z toho, že jej zjavenie na vrchu Tepejac prispelo k mimoriadne rýchlemu a mohutnému rozšíreniu evanjelia v Strednej a Južnej Amerike až po Filipínske ostrovy. Panna Mária totiž napomáha evangelizácii, keď pozýva každého človeka, aby vstúpil do dôverného spoločenstva s Ježišom a tak sa dostal k Bohu. Sin obispo, nech la popolwi. Il fui cacto Nansin, no te cuyo Juan Diego dice que lo disculpe, que lo envía la Señora del Cielo. Levántate, hijo. Te oiré más despacio y pensaré en la voluntad y el deseo con que has venido. Juan Diego, acompáñame. Salió. Se fue triste de que en absoluto no se le creyera su mensaje. Nevysvetliteľný vznik obrazu. Vieru v zjavenie Panny Márie v Guadalupe a zázračný obraz prenášali tradíciou milióny Mexičanov až do dnešného dňa. V zachovanom testamente z 15. novembra 1537 Bartolomeo López de Colima píše: chcem, aby v dome Panny Márie Guadalupskej bolo odslúžených 100 omší pre pokoj mojej duše. Prvých 116 rokov od jeho zázračného vzniku visel obraz Panny Márie Guadalupskej v kaplnke veľkej ako obývacia izba, bez ochrany proti škodlivým vplyvom počasia, bez skla, vo vlhkom prostredí, vystavený vplyvu teplotných rozdielov a prachu, v dýme sviečok a faklí, ktoré pod ním horeli. Za celú dobu to boli milióny sviečok. Dým zo sviečok by musel obraz zafarbiť na čierno, ako sa v Lurdskej jaskyni zafarbila od sviečok skala, ktorú musia pravidelne čistiť, alebo ščernel obraz Panny Márie Čenstochovskej. Obraz bol vystavený miliónom dotykov zbožných rúk a dotykov pier. Množstvo pamätných predmetov, ružencov, okrem iného aj mečov sa dotklo obrazu. Napriek všetkému si obraz zachoval svoje farby. Aj keď bolo neskôr na obraz umiestnené sklo, z času na čas ho museli dať dole, aby sa ľudia mohli obrazu dotknúť alebo ho poboskať.
V roku 1753 Miguel Cabrera informuje, ako pri jednej príležitosti v priebehu 2 hodín videl, že ľudia sa rôznymi predmetmi dotkli obrazu 500 krát. Podivuhodné je, že sa obraz nerozpadol napriek tomu, že Tilma má životnosť najviac 20-30 rokov. Materiál dnes nevykazuje ani najmenšie stopy rozkladu. Tilma je vyrobená z hrubého produktu agave, ktorý sa získava z vlákien rastliny maguey. Diegová tilma je nahrubo spracovaná podobná vrecovine. Ale tí, ktorí plátno ohmatali, vypovedajú, že majú pocit, ako by držali v rukách jemný hodváb. Profesor Kalán považuje za nemožné, aby si nejaký maliar vybral podklad pre maľbu tilmu z takého hrubého na maľovanie nevhodného materiálu. V 16. storočí zostrihali tilmu na rozmery 167x94 cm, aby ju mohli dôstojne zarámovať. Zvláštna komisia zložená z mexických maliarov pod predsedníctvom Miguela Cabreru uvádza: tento svätý obraz je zhotovený tak jedinečne a tak zázračne, že sme si istí, že každý, kto je len trochu vzdelaný v našom umení, pri pohľade naň hneď musí uznať, že je to nadprirodzený portrét. Cabrera dodáva: nevysvetliteľný spôsob, ktorým sa obrazová strana vyhladila, je ďalším dielom nadprirodzenosti obrazu. Neveriaci architekt Ramírez Vázquez sa po skúmaní obrazu stal katolíkom. Komisia, zostavená z maliarov, potvrdila, že je ľudsky nemožné niečo také vynikajúce namaľovať na tak hrubý materiál. Teplota látky, z ktorého tilma pozostáva, je 36,6 stupňov Celzia, práve taká, aká je normálna teplota ľudského tela. ...14. novembra 1921 za čiast prenasledovania kresťanov v Mexiku akýsi terorista položil na oltár v malej vzdialenosti od obrazu bombu, ukrytú v kvetinách. Výbuch zničil iný obraz a zdemoloval mramorové schody hlavného oltára, vytrhol kusy z múra, rozbil všetky okná, ohol kovový kríž, ale posvätný obraz ostal celkom neporušený. Taktiež nebol zranený žiaden veriaci. V roku 1971 technici čistili strieborný rám, do ktorého je obraz vložený. Nešťastne sa im prevrhla fľaša s kyselinou dusičnou a pár kvapiek kvaplo aj na obraz, no napriek tomu sa maľba nerozleptala. Ostali iba stopy, akoby od vody, ktoré po krátkom čase zmizli. Dnes je obraz vysoký 142 cm, postava Panny Márie je vysoká 122 cm. Vlasy má rozdelené uprostred. Panna Mária stojí na mesiaci a podopierajú anjel s krídlami. Okolo nej vychádzajú slnečné lúče. To bolo dôvodom, prečo indiáni prijímali nové náboženstvo. Pre Aztékov najväčšími božstvami boli slnko a mesiac. Žena na obraze zacláňa slnko, to znamená, že je väčšia ako slnko. Pod nohami má mesiac, je väčšia ako mesiac, ale žena na obraze sa skláňa a to pre nich znamenalo, že je niekto väčší ako ona. To ich viedlo k tomu, aby prijímali vieru v jedného Boha. V poslednom čase bol obraz podrobený dôkladnému vedeckému výskumu odborníkov. Stačí uviesť napríklad nositeľa Nobelovej ceny za chémiu, Nemca Richarda Kuhna z univerzity v Heidelbergu, ktorý skúmal vzorku maľby, alebo členov vedeckej skupiny laboratórií NASA, profesora doktora Filipa Serna Kalána, biofyzika z Floridskej univerzity, experta na infračervené žiarenie, znalca umeleckých predmetov, fotografa a profesora Jody Brown Smitha, tiež z Floridskej univerzity, ktorí skúmali obraz fotograficky aj presvietením rôznymi lúčmi. The essential idea in studying the image of Guadalupe is that we might find something alien, something supernatural. And that remains an open possibility, but it is by no means the only possibility. Profesor Kalán a profesor Jody Brown Smith v máji 1979 zistili, že ružová farba na plášti
prepúšťa infračervené svetlo, čo inak v praxi nie je možné. Zistili tiež, že farby na obraze sa menia zmenou uhla pohľadu pozorovateľa. Svedčia: pre tvár, ruky, plášť Panny Márie Guadalupskej na obraze neexistuje žiadne možné vysvetlenie. Vyslovili doslovne vetu: je to zázrak. Výsledky možno podľa článku profesora Torcusta Luz de Tena, člena Kráľovskej španielskej akadémie vied, zhrnúť asi takto. Podkladom je látka utkaná z vlákien agáve, ktorá vôbec nie je preparovaná. Je známe, že maliari svoje plátna poťahovali najskôr glejovou vrstvou. Udržanie látky a farieb na nej po takej dlhej dobe v dobrom stave je nevysvetliteľné. Na látke neboli po presvietení zistené žiadne predbežné kresby, ako to robievajú aj slávni maliari. Obraz bol zhotovený priamo a bez opráv. Nedajú sa zistiť žiadne ťahy štetcom. Použitá technika kladenia farieb je v dejinách maliarstva neznáma a nedá sa napodobniť. Ani pôvod farieb sa nedá zistiť. Obraz nemôže byť maľbou. Abstinenciu ťahov štetca potvrdil v roku 1954 aj fyzik profesor Francisco Camp Rivera. Siguapile, kaon iguala inompa o tinechmotitlanili, onikitakto pisca tlatuani. Amo nel Chihuahua. Hitech, Chimucaguil, impipiltil. Ni masegual, ni mecapali. Nechla popolwi no socoyo. Tlashikaki no socoyo. Camotlazonti ninguelitech, kitquisque no tlatol. Yesehuel yugmoneki, tehuatl tinemis, huelmochihuas no tlanequilis. Aujuel nimis tlatlauhtía no xocoyo, oxepatía sin mostla, tiquitati un obispo. Inquineltilis, quichihuas no teocal. Xiquilwi, huelnehuatl, ni semicac ixpochtli. Ninantzin teotul inompa nimitztitlani. No te cuyoe, siguapile, macamonik tequipacho in moyolotzin, onihuicas motlatolzin. Ye, amonin el tocos. Isquiscamos tlatotase siguapili. Amosimo cueso. Amosimo yo pacho. Otro enigma sin explicación convincente es el relacionado con la pintura reflejada en el manto. A lo largo de los últimos años se han realizado varias investigaciones, como la que llevó a cabo en 1936 Richard Kuhn, un austríaco premio Nobel de Química. Nemec Richard Kuhn, nositeľ Nobelovej ceny za chémiu, vedúci chemického oddelenia na Kaiser Wilhelmovom inštitúte univerzity v Heidelbergu, mal tú česť, že mu povolili vybrať z obrazu dve vlákna, jedno červené a jedno zlaté. Tieto podrobil výskumu. Výsledok svojho výskumu oznámil verejnosti. Na obraze niet farby rastlinného, živočíšneho ani nerastného pôvodu. Celý známy vedecký svet takýto systém farbenia nepozná. Farby na obraze sú stále živé. Látka je zozadu priehľadná, preto obraz možno vidieť aj z druhej strany látky. Pri pozorovaní spredu zo vzdialenosti 10 cm možno pozorovať iba surovo utkanú látku bez farieb, farby vtedy celkom zmiznú. Pri osvietení látky laserovým lúčom z boku sa zistilo, že zafarbenie sa nenachádza ani na vrchnej, ani na spodnej strane látky, ale zafarbenie sa vznáša nad látkou vo vzdialenosti 0,3 mm bez toho, že by sa dotklo samotnej látky. Zafarbenie sa vznáša voľne vo vzduchu nad povrchom látky.
Počas storočí umelci primaľovali na obraze niektoré malé časti, ako napríklad čierny okraj plášťa. Tieto dodatočné úpravy sa pri dnešnej technike ľahko dajú určiť. Tieto malé úpravy vôbec neuberajú na zázračnej výnimočnosti originálu zhotoveného Božou rukou. Como en el manto están las estrellas, se pensó que pudiera haber alguna relación de las estrellas para que fuera más completa la imagen codificada de la Virgen. Konštelácia hviezd na plášti zodpovedá presne konštelácii hviezdnej oblohy 12. decembra 1531 nad Mexikom City, teda dňu, keď bol obraz z neba darovaný ľuďom. Američan Coley Taylor uvádza: keď sa obraz pozoruje zblízka, ťažko sa dajú hviezdy na plášti pozorovať, avšak pri pohľade zďaleka hviezdy žiaria. Pri pozorovaní zblízka odev má zelenomodrú farbu, pri pohľade z väčšej vzdialenosti je tmavomodrý. Ružová farba šiat pozorovaná zblízka je bledá, z väčšej vzdialenosti síto-ružová. Vedci skúmajúci obraz potvrdzujú vedecko-technický zázrak. Čím viac sa blížime k obrazu, tým nejasnejšie je vidieť Madonu. Keď sa vzdialujeme, obraz vidno jasnejšie a zreteľnejšie. Obraz sa opticky zväčšuje. Vlastne podľa fyzikálnych zákonov by to malo byť presne naopak. Bádatelia obrazu nazývajú tento zázrak ako opačný efekt. Al día siguiente, domingo, muy de madrugada, salió de su casa y se vino derecho a Tlatelolco a instruirse de las cosas divinas para ver enseguida al obispo. Casi a las 10 se aprestó después de que se oyó la misa y fueron contados y se dispersaron. ¿Qué pasa aquí, criado? Chipán. Los familiares del señor obispo se dilataron mucho en avisarle para que le oyese. Pero habiendo entrado, se arrodilló a sus pies, se entristeció y lloró al exponerle el mandato de la Señora del Cielo, diciéndole que ojalá creyera su mensaje. Xinaltoco, Tlalpan, obispo, Xinaltoco. Miniatúra v Okupani Márie Guadalupskej. No najpodivnejšie je toto. V roku 1929 fotograf Alfonso Marcuet González odfotil Okopany Márie na obraze. Na fotografii s úžasom uvidel podobizeň muža s bradou. Toto sa mu podarilo až pri extrémnom zväčšení fotografie. Neskôr známy očný špecialista de Tria Lauanet preskúmal silným oftalmoskopom oko portrétu a zistil, že sa na ňom objavuje obraz postavy človeka a konštatuje: zakrivenie a umiestnenie optického obrazu v Okupani Márie je v súlade s obrazom, ktorý sa vytvára v normálnom živom oku človeka. Z toho vyplýva záver, že oči Najsvätejšej Panny Márie Guadalupskej vykazujú vlastnosti živých očí. To bolo popudom preskúmať dúhovku oka pomocou najmodernejšej techniky, ktorú používajú vedci Cornellovej univerzity pri štúdiu fotografií NASA urobených z umelých družíc. Sú to mikroskopicky najjemnejšie zobrazenia. Tento výskum robil od roku 1979 až dodnes, spolu 30 rokov, inžinier José Astetonsman, expert IBM pre digitálne spracovanie obrazu. Výsledky publikoval na konferencii Regina Apostolorum Pontifical Atheneum v Ríme.
Pri digitalizácii obrazu fotografiu rozdelil na plôžky 1 mm štvorcového a tie potom skúmal pri 2500-násobnom zväčšení. To znamená, že na milimetri štvorcovom mohol skúmať 2500 svetelných bodov, 2500 pixelov na milimeter štvorcový. Y en esos días precisamente en una revista salió un pequeño artículo donde se mencionaba que hacía muchos años se había descubierto un busto en los ojos de la Virgen, la imagen de la Virgen de Guadalupe. V zreničke Panny Márie možno vidieť sediaceho Aztéka s dlhými čiernymi vlasmi zviazanými do chvosta. Má prekrížené nohy. Jasne vidno jeho náušnicu v uchu a prsteň na ruke. Vedľa neho sedí starší plešatý človek s bielou bradou, s baskickými črtami, rovným nosom a veľkým obočím. Z oka mu na ľavé líce padá slza. V tejto postave mnohí identifikovali španielského biskupa Zumarragu. Dodnes sa zachoval obraz biskupa Zumarragu, ktorý bol namaľovaný ešte za jeho života. Vedľa neho vidieť mladšieho muža, o ktorom možno predpokladať, že je to Juan González, biskupov tlmočník a sekretár. Uprostred vidno človeka v mužnom veku s bradou a fúzmi. Je obrátený smerom k sediacemu biskupovi. Je to indián Juan Diego vo chvíli, keď otvára svoju tilmu, v ktorej doniesol biskupovi rúže. Vidie tu aj černošku s kučeravými vlasmi, indiánsku matku nesúcu na chrbte dieťatko, oproti nej otca s chlapčekom na rukách a 2 starších indiánov. Na sietniciach očí Panny Márie je presne zachytená scéna najväčšieho úžasu opísaná v Nikam Mopoua, kde sa hovorí: a on rozprestrel svoju tilmu, v ktorej mal uschované kvety. Ako to biskup a všetci, ktorí tu boli, uvideli, padli od úžasu na kolená. Potom znova vstali, aby si prezreli obraz. V Indies Archives je záznam o biskupovom nalodení, keď odišiel do Nového sveta. Čiernej otrokyni biskup Zumarraga povedal, že je jeho vôľa, aby bola prepustená. Volali ju Mária. Obrázok v oku je zostavený tak, že čím boli postavy bližšie k oku, tým sú väčšie a čím boli ďalej, tým sú menšie. V obraze oka možno pozorovať 13 osôb. Inžinier Tonsman sa k tomuto javu vyjadruje. Taký miniatúrny obraz v oku nie je možné namaľovať z 3 dôvodov. Po prvé, že nie je viditeľný ľudským okom okrem jednej najväčšej postavy Španiela. Nikto by nedokázal namaľovať tak maličké siluety. Po druhé,
pretože pôvod pigmentov týchto siluet je neznámy. Nikto doteraz nevie, akým spôsobom vznikol obraz na filme Juana Diega. A po tretie, 3 postavy sú reprodukované v oboch očiach. Ktorý maliar by to urobil? Ich rozmery sú rôzne, v jednom i druhom oku súhlasne s tým, ako blízko alebo ďaleko bola osoba od ľavého alebo pravého oka panny. Laboratórnym skúmaním očného pozadia Márínho pravého oka sa ukázalo, že sa správa presne ako oko živého človeka. V ľudskom oku sa vytvárajú 3 obrazy, tzv. Parkinson-Samsonov zákon. Tieto 3 obrazy možno pozorovať aj v Márínom oku. Vľavo od predného obrazu, zrkadliaceho sa v moku prednej očnej komory, možno pozorovať prvý obraz, druhý obraz možno pozorovať v sklovci, ktorý zodpovedá prvému a je s ním rovnobežný. Pod svetlom oftalmoskopu sa rozžiari tretí reflex, ktorý je obrátený a tvorí sa v očnej šošovke. Dúhovky očí Panny Márie na obraze sa pri dopade svetla sťahujú a pri vzdialení svetla sa znova rozťahujú práve tak, ako v živom oku. Doktor Lauanec zistil, že keď svetlo oftalmoskopu dopadne na zreničku oka Panny Márie, zrenička sa v difúznom svetle rozsvieti a vzbudí dojem dutého reliefu. Takýto reflex nemožno docieliť na rovnej ploche a zvlášť nie na nepriehľadnej ploche. Doktor Charles Weiling s tímom expertov, fyzikov a očných špecialistov preskúmali obraz. O výskume podáva toto svedectvo. Rohovka pôsobí ako konvexné vyduté zrkadlo s polomerom 7,5 mm. Pre mňa je to obraz z neba. Doktor Javier Tornella Bueno zistil, že obrysy bradatého muža sa reflektujú nielen na nosovej strane pravého oka, ale tiež na spánkovej strane ľavého oka. Roztiahnutie reflektovaných obrazov je presne podľa zákonov zakrivenia rohovky. V roku 1991 zistil tím oftalmológov pri skúmaní očného viečka na obraze mikroartérnu cirkuláciu. Doteraz sa nikdy nepodarilo vytvoriť presnú reprodukciu obrazu Guadalupskej Panny Márie ani štetcom, ani kamerou. Kópie nemôžu zopakovať tajomnú hru farieb. The film photographs, the infrared photographs showed that there is absolutely no drawing under it. It's inconceivable that an artist in the 16th century would paint a portrait without first doing a drawing of it. In fact, it's fairly inconceivable any artist would do it today, although you could do it with some modern art thing, but not with a portrait. Profesor Kalán tvrdí, že originálny obraz Guadalupskej Panny Márie je zázrak. Podľa úsudku odborníkov táto miniatúrna maľba v zreničke je celkom nevysvetliteľná, pretože namaľovať takú miniatúru je ľudsky nemožné. Je to jednoducho laboratórne, experimentálne, vedecky zistený a dokázaný zázrak Panny Márie. Tehuatzin, Shimon el Chigua, Itlanequilis Cactonansin, Kimochihuilis y Teocalcin. Señor, dice que es voluntad de la Señora del Cielo que construyáis su templo donde manifestó que lo quería. ¿Dónde la vistes, Juan Diego? ¿Cómo es? Comprende que es necesaria una señal para poderte creer. Decidme cuál es la señal que queréis, que luego iré a pedírsela. Ella sabrá cuál es la señal. Vayan detrás de él. No lo pierdan de vista.
Quiero saber a dónde va, a quién ve, con quién habla. Vayan. Obraz pomáha. V roku 1544 púť detí na vrch Tepejak priniesla koniec morovej epidémie, ktorej podľahlo 12 000 ľudí. V roku 1545 bol v meste Mexiko rozšírený týfus a záplavy. 30 000 ľudí sa utopilo. Obraz predniesli na príkaz biskupa z polozatopenej katedrály do biskupského sídla. Záplavy ustali až po dlhom čase modlitieb. Vláda poslala správy o tejto udalosti opísané ako zázrak do Ríma a do Madridu. V roku 1557 bola mexickým arcibiskupom v mene cirkvi potvrdená pravosť zjavení v Guadalupe. V roku 1560 si kópiu obrazu zobral pápež Pius IV. Do svojich súkromných priestorov a rozdával medaily Panny Márie Guadalupskej. V roku 1570 poslal mexický arcibiskup kráľovi Filipovi II. Kópiu zázračného obrazu. Počas víťaznej bitky proti Turkom, ktorí chceli vyhľadiť kresťanstvo, v roku 1571 pri Lepante mal admirál Andrea Doria v kabíne zavesenú kópiu obrazu Guadalupskej Panny Márie. Námorníci boli vtedy presvedčení, že obraz a modlitba ruženca zohrali pri víťazstve kresťanov rozhodujúcu úlohu. V roku 1709 obraz preniesli do novovystavanej baziliky. Mier po vojne medzi Spojenými štátmi a Mexikom vo februári 1848 podpísali práve v Guadalupskej svätyni. V roku 1736 zúrila v celom Mexiku strašná epidémia moru, ktorej padlo v priebehu 8 mesiacov za obeť asi 700 000 ľudí. Keď 27. apríla 1737 Pannu Máriu Guadalupsku vyhlásili za patronku Mexika, epidémia prestala. Do územia Mexika vtedy patrila dnešná Kuba, Texas, Kalifornia, Arizona, Utah, Nevada a Florida. 20. decembra 2001 pápež Ján Pavol II oficiálne uznal zázrak, ktorý sa pripisuje príhovoru Juana Diega. Zázrak sa stal 6. mája 1990 v rovnakom okamihu, keď Svätý Otec blahorečil Juana Diega. Bol to deň, keď sa život vtedy 20-ročného narkomana Juana Joseho Barragana Silvu mal navždy zmeniť. Juan José 5 rokov intenzívne fajčil marihuanu. V ten deň v zúfalstve a pod vplyvom drogy vzal nôž, pred svojou matkou sa dorezal a išiel na balkón, aby skočil dolu. Matka sa ho pokúšala zadržať za nohy, ale on sa jej vytrhol a zrútil sa dolu hlavou. Okamžite ho zaviezli do nemocnice v Durangu, no v podstate mu už nedávali nejakú nádej. Profesor Hernández Illescas, jeden z najlepších medzinárodných špecialistov v oblasti neurológie, označil to, čo sa dialo potom, za nezvyčajné, prekvapujúce a nepochopiteľné. Nevysvetliteľné to bolo aj pre všetkých ostatných špecialistov, ktorých požiadali o ich názor. Juan José mal vtedy hmotnosť 70 kg, zrútil sa z výšky 10 metrov a prudko narazil na zem v 70 stupňovom uhle, takže sila nárazu sa odhadovala na 2000 kg. Po 3 dňoch bol Juan José zrazu nevysvetliteľným spôsobom uzdravený. Vyšetrenia ukázali, že nemal nejaké neurologické ani psychické následky. Preto lekári definovali toto uzdravenie ako vedecky nevysvetliteľné. Podľa odborníkov mala nastať smrť okamžite po náraze na zem. Ale aj ten, kto by takýto pád prežil, musel by zostať ochrnutý. Joseho matka povedala, že v momente pádu zverila svojho syna Bohu a Božej matke z Guadalupe. Vzývala aj blahoslaveného Juana Diega slovami: Daj mi znamenie, zachráň môjho syna. A ty, moja matka, vypočuj Juana Diega. Tento zázrak viedol nakoniec k svetorečeniu Juana Diega. Chihuapilé, no te cuyoé. En Platón obispo, amonin el chihuah, amonin el tocos. Chihuapilé,
Amunin el chigua in tatuan obispo. Juanzin, calle cuali no xocoyo, ni can mostla oxepa tigualas, inictiquitkilitiu, hueitiopixki intlan el tilistli, inescayotl, inmitztlatlanilia. Mostlan igualas, iguapili. Mostlan igualas. 2. októbra 1895 sa konala korunovácia Panny Márie Guadalupskej. Zúčastnilo sa jej 40 biskupov, stovky kňazov a nespočetné množstvo veriacich. V roku 1910 pápež Pius X vyhlásil Guadalupskú Pannu Máriu za patronku celej Latinskej Ameriky. Na celom svete boli zasvedcované kostoly Guadalupskej Panne Márii. Vznikali pútnické miesta s oltármi a sochami k úcte Panny Márie Guadalupskej v Londýne, Štokholme, Addis Abebe, Nagasaki, vo Viedni. Oltár Panny Márie postavili v Avete, v Lurdoch a na iných miestach. V roku 1933 pápež Pius XI korunoval kópiu obrazu. Pápež Pius XII v rozhlasovom posolstve do Mexika nazval Pannu Máriu Guadalupskú cisárovnou celej Ameriky. Pápež Jan 23. zasa matkou obidvoch Amerik. Pápež Pavol VI roku 1966 venoval milostivému obrazu Zlatú ružu. Toto privilégium bolo neskôr pridelené len Lurdom a Fatime. Il palloncino dell'aggeggio e gonfiarlo, coger el globo del aparato e inflarlo. Está pinchado. Este hombre de ingenioso humor blanco, de sencillos trucos mágicos, capaz de crear las más ocurrentes y divertidas situaciones, es el payaso Japo, el hombre que durante 6 años consecutivos hizo reír al Papa Juan Pablo II.
Año pasado he sentido o Papa carioca. Hoy puedo sentir mexicano. Po prvý raz v histórii cirkvi pápež aktivoval webovú stránku. Bola to oficiálna internetová stránka Baziliky Panny Márie Guadalupskej v Mexiku. Na záver tradičnej generálnej audiencie v stredu 12. decembra 2001 pápež Ján Pavol II v rámci krátkej ceremonie stlačil tlačidlo na klávesnici notebooku a aktivoval internetovú stránku www.virgendeguadalupe.org.mx. Touto novou stránkou možno posolstvo z Guadalupe prinášať ešte oveľa ďalej a môže pomáhať tým, čo hľadajú zmysel života a dôvod k nádeji, povedal vtedy svätý otec Ján Pavol II. Prosme Pannu Máriu Guadalupskú, aby táto nová forma komunikácie ešte viac zviditeľnila jej utešujúcu ochranu najmä pre najchudobnejších a odvrhnutých a aby sa šírením obrazu Čiernej Madony z Guadalupe posilnili zväzky medzi rasami, aby sa zintenzívnil dialog medzi kultúrami a aby sa napomáhal pokoj. Sus hijos Domingo, Diego y Marisol Origo Olvera la están esperando en este módulo. 25 pápežov vydalo dekrét o Guadalupskom svetom obraze. Dnes je Guadalupe najväčšie mariánske pútnické miesto na svete. Ročne ho navštíví okolo 20 miliónov pútnikov. Zároveň je najväčším pútnickým miestom všetkých svetových náboženstiev. Mária vedie pútnikov k svojmu božskému synovi. Stará bazilika na močaristom základe začala klesať. 12. októbra 1976 dohotovili novú baziliku s nákladom $70 miliónov. Sem preniesli zázračný obraz. Pútnici z celého sveta ho pozorujú z pohyblivých schodov. Obraz je umiestnený vo výške 8 metrov. V bazilike sa nachádza 10 000 miest na sedenie. V 14 kaplnkách sa súčasne môžu slúžiť sväté omše. Takmer každú hodinu sa tu slávi svätá omša pre pútnikov z celého sveta. Zaujímavé je, že keď dokončili novú baziliku, stará prestala klesať. Svätyňu navštívili slávne osobnosti ako prezidenti John Fitzgerald Kennedy, Charles de Gaulle, belgický kráľ Baudouin a iní. V roku 1992 otvoril Ján Pavol II v Svetopeterskom chráme kaplnku k úcte Panny Márie Guadalupskej. Panna Mária Guadalupská je v Mexiku prítomná na všetkých miestach. Jej obrazy a sošky, obklopené kvetmi, zdobia luxusné byty práve tak, ako chudobné chatrče. Jej obrazy nájdeme všade vo verejných priestoroch, v reštauráciách, na staniciach, v továrniach a v dielniach, alebo aj na spätných zrkadlách súkromných automobilov. Taxikári ju prosia o ochranu pri svojom povolaní. Rodičia pomenúvajú po nej svoje deti Lupa, Lupita, Guadalupe. Milióny veriacich sa modlia pred milostivým obrazom Panny Márie Guadalupskej La Virgen Morenita. ¡Ah!
llegaste. Llegado y nunca endratilolco. Se me into pisque índigo mujuicas. Que moyolco y tilitio. Igual. Quimos en cuatilitio. Quema. No tlaxin. Avanzan igualas. Salió deprisa Juan Diego por camino distinto para no ser encontrado por Nuestra Señora y cumplir así la encomienda de su tío. Mas sucedió que la Señora del Cielo lo atajó. Agnoshokoyo Juanzin, campaintillao, campaintitztio. Siguapilé, que no te mistonalti. Nictequipacho sin moyolotzin, no nacis tlatilolco. Mostla, unihuicas motlatolzin. Mashikaki noshokoyo. Macatlin nitzmauti. Macamo can mochiwa y moyolo. Macamo mistequipacho y cocolis motlatzin. Camo ikmikis. Cuishamo ni canica ni monanzin. No te cuyoe. Siguapilé. Nech momactilinesca in tlatoani obispo. Xitleco noshokoyo. Inicpac intepetzintli. Oncantiquitas nepapanzochitl. Xicteteki. Xicnexiko. Nicanishpa. Xigualhuica. Svetlo z obrazu. Na pamiatku zázračného uzdravenia ťažko chorého Juana Bernardína, strýka svätého Juana Diega, ktorému sa zjavila Panna Mária v Guadalupe v Mexiku, namaľovali obraz Naša milá Panna Mária z Guadalupe, uzdravenie chorých. Obraz bol 16. decembra 1979 z poverenia svätého Otca počas slávnostnej ceremónie korunovaný pápežským delegátom v prítomnosti primasa z Mexika, kardinála Ernesta Ahumadu. Počas čítania pápežského dekrétu sa zrazu v strede obrazu ukázalo prúdiace svetlo, ktoré ako jasné slnečné lúče dopadalo na chorého a lono Panny Márie. Tento výnimočný fenomén trval až do konca čítania pápežskej listiny a bol odfotografovaný. V tejto súvislosti je pozoruhodná aj skutočnosť, že 12. decembra 1531 oznámila Panna Mária Juanovi Bernardínovi svoje meno, ktoré v arabčine znamená prúdiace svetlo. Zázrak v Guadalupskej bazilike. 24. apríla 2007 Rada mesta Mexico City uzákonila potraty do 12. týždňa tehotenstva. Vtedy bola v bazilike slúžená svätá omša s úmyslom za umúčané potratené deti. Keď sa končila liturgia, niekoľko tisíc veriacich, ktorí sa modlili za právo na život nenarodených detí, zazrelo nezvyčajný úkaz. Doktor Jean-Pierre Diquet, prezident Katolíckej asociácie lekárov, sestier a zdravotníckeho personálu, vydal stanovisko k tomuto nezvyčajnému javu. Rozpráva páter Louis Mato, predstavený spoločenstva blahoslavenstiev. Na konci omše za potratené nenarodené deti sa veriaci v bazilike pýtali, čo od nich žiada Najsvätejšia Panna Guadalupská. Zatiaľ, čo fotografovali zázračný obraz, začala panna akoby ustupovať, aby z jej lona preniklo silné svetlo v tvare embria a zjavil sa Ježiš Kristus pred narodením. Prišiel k nám nenarodený Kristus.
Centralizáciou a podstatným zväčšením je možné pozorovať pozíciu svetla, ktoré skutočne vychádza zo života Panny Márie a nie je to nejaký odraz ani predmet. Všetky fotografie, ktoré zachytili prítomní, zaregistrovali ten istý úkaz. Pri ešte väčšom priblížení môžeme zvážiť pozíciu svetla z lona Najsvätejšej Panny. Neskoršie analýzy vylúčili prípad, že by bol Ježiško odrazom svetla zvonku alebo vznikol umelo vytvorený. Inžinier Louis Giraud, skúmajúci tieto zábery, potvrdil ich autentickosť. Negatív fotografie nemôže byť zmanipulovaný. Uznal, že to, čo je na záberoch vidieť, nemôže byť efektom modifikácie obrazu alebo jeho zmeny urobené napríklad vďaka prekrytiu druhým obrazom. Tento vedec potvrdil, že svetlo doslova vychádza zo stredu obrazu Márie. Skonštatoval, vytvorené svetlo je veľmi biele, čisté a silné, iné než svetlo fotografických bleskov. Nepochádza zo žiadneho odrazu, ale vychádza priamo z obrazu svätej Márie Guadalupskej. Má tvar a rozmery embria. Môžeme pozorovať určité tiene s fyzickými vlastnosťami embria dieťatka v materskom lone. Toto svetlo má okolo svetelný kruh a vznáša sa v lone Panny. Rozjímanie nad vierou v nenarodeného Krista. Kristus bol a je pravý Boh a pravý človek od počatia, cez tehotenstvo, rast, cez svoju smrť na kríži a vzkriesenie k večnému životu so všetkou svojou mocou. A tým nám pripomína, že človek je naplno človekom od prvého momentu, v ktorom sa rodičia spoja a počnú ho, cez tehotenstvo a rast až po smrť. Lukáš 1, anjel jej povedal: Neboj sa, Mária, našla si milosť u Boha. Počneš a porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. Modlitba za tých, ktorí sa chystajú na potrat a za tých, ktorí ho vykonali. O Ježiš, ty nový Adam, tvojim panenským počatím sa začína nové narodenie adoptívnych detí v Duchu Svetom skrze vieru. Kriste, Pane, ty si tiež čakal v matkinom lone na svoje narodenie. Prosíme ťa za, povedz konkrétne meno osoby, a za matky a otcov, ktorí sa chystajú na potrat alebo už zavraždili svoje dieťa. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorý tiež čakal v tvojom lone na svoje narodenie. Amen. Toto spojenie matky so synom na diele spásy sa prejavuje od chvíle panenského počatia Krista cez čakanie na narodenie až po jeho smrť. Zjavenie 12. Potom sa na nebi ukázalo veľké znamenie. Žena, odetá slnkom, pod jej nohami mesiac a na jej hlave veniec 12 hviezd. Bola ťarchavá a kričala v bolestiach, lebo mala rodiť. A drak sa postavil pred ženu, ktorá mala rodiť, aby zhltol jej dieťa, len čo ho porodí. Ježiš, ty si tiež čakal, kým sa narodíš. Nedovoľ, aby sme nevideli, čo sa deje. Nedovoľ, aby nás oklamali argumentmi a odbornými termínmi, ktoré dovolia drakovi vziať život našim malým, ešte nenarodeným bračekom a sestrám.
México es tu tierra y tú eres nuestra bandera. Que viva la reina de los mexicanos, la que con sus manos sembró rosas bellas y puso en el cielo millones de estrellas. Que viva la reina de los mexicanos, la que con sus manos sembró rosas bellas y puso en el cielo millones de estrellas. Toľko od Ježiškovho srdca. Na origináli zázračného obrazu Guadalupe má Panna Mária na svojom lone čierny pás, z ktorého vychádza 7 pásikov, ktoré vedeli Aztékovia vysvetliť. Táto žena je v požehnanom stave. Aby sa to potvrdilo, prosili veriaci v roku 1991 konferenciu biskupov Mexika, aby dali na obraze urobiť fonogram, pomocné vyšetrenie pred pôrodom, pomocou ktorého sa dá zachytiť tlkot srdca ešte nenarodeného dieťaťa. V roku 1995 urobil páter Mário Rojas, gynekológ, profesor Pápežskej univerzity v Mexiku, pomocou vyšetrenia úderov srdca neuveriteľný objav. Na obraze bolo v časti lona Panny Márie zreteľne počuť údery srdca. Po tomto revolučnom objave znova preskúmal obraz na tilme známy gynekológ dr. Carlos Fernández de Castillo, predseda špeciálnej komisie stanovenej na skúmanie obrazu. Svoje skúmanie zakončil potvrdením už existujúcich nálezov. Rytmické údery s frekvenciou 115 úderov za minútu zodpovedajú presne úderom živého dieťaťa v matkinom lone. Bernardinotzi, amo mishpantilia, yotipactic, amo timo miquilis. Cajual tiquitati un obispo, tictlapowis, yetimopactic, tiquilhuis nehuatl, Sancta María de Guadalupe. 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 Panna Mária Guadalupská hovorí prostredníctvom talianskeho kňaza Don Gobiho. Na 6-dennom večeradle mariánskeho kňazského hnutia v Guadalupe 12. novembra 1981 povedala: Moji milí synovia pricestovali z najvzdialenejších končín Mexika, ktoré ma veľmi miluje a ktoré ochraňujem s osobitnou starostlivosťou a bránim proti všetkému zlu, ktorému hrozí. Som vašou milou a milosrdnou matkou. Pred mnohými rokmi som vtlačila svoj obraz do plášťa môjho malého Juana Diega, ktorému som sa zjavila. Dnes chcem svoj obraz vtlačiť do srdca a života každého z vás. Nebojte sa, ak vás môj protivník bude napádať najzákernejšími útokmi, aby vás znechutil. Vy ste moje malé deti, moji milovaní synovia, moji apoštoli. Vaše svetlo sa bude zosilňovať zo dňa na deň a vy budete vo chvíľach veľkého súženia znamením poznania a záchrany. Darujte mi vašu modlitbu, vaše utrpenie, vašu dôveru. Na večeradle 5. decembra 1994 v Guadalupe hovorí: Zosielam prúdy lásky a milosrdenstva svojho nepoškvrneného srdca na vás všetkých, na cirkev a na toto zúbožené ľudstvo, tak ako je do mojich očí vtlačený obraz malého Juana Diega, ktorému som sa zjavila, tak ste aj vy vtlačení do očí a srdca vašej nebeskej matky. Ste zreničkou mojich očí, lebo ste moje najmenšie deti, ktoré sa mi úplne zasvetili a tak môžem do vás vliať všetku nežnosť svojej materinskej lásky. Ste zreničkou mojich očí, lebo sa s veľkou poslušnosťou nechávate mnou viesť.
Vy ma počúvate, plníte moje prosby, kráčate po ceste, ktorú som vám vyznačila. A ja takto vašim prostredníctvom môžem uskutočňovať veľký plán víťazstva môjho nepoškvrneného srdca vo svete. Ste zreničkou mojich očí pre veľkú lásku, ktorú prechovávate k eucharistickému Ježišovi. S akou radosťou na vás pozerám, keď prichádzate pred svetostánok, aby ste prejavili Ježišovi kňazskú úctu, lásky, poklony a zadosťučinenia. V čase, keď eucharistického Ježiša obklopuje toľká ľahostajnosť, toľká prázdnota, vy rozširujete slávnostné hodiny eucharistickej poklony, obklopujete Ježiša v najsvätejšej sviatosti oltárnej, kvetmi a svetlami, ako prejavmi svojej lásky a nežnej oddanosti. Gracias. Misijný obraz Matky Božej z Guadalupe. Túto dokonalú fotografickú repliku zhotovili Mexičania v 40. rokoch 20. storočia ako dar pre Američanov v USA. Obraz posvetil mene všetkých biskupov Mexika mexický kardinál Juan Jesús Posada Ocampo. Táto kopia zo zázračného originálu zachraňuje nenarodené životy. Štatistika hovorí, že v roku 2009 bolo v priemere denne uskutočnených 126 000 potratov. Sídlom obrazu je St. Alban, Vermont v USA. Obraz putuje so súhlasom miestnych biskupov do kostolov, predovšetkým však pred potratové kliniky. Prvé mesto, ktoré obraz navštívil, bol Washington. Dodnes navštívil vyše 1000 farností vo všetkých štátoch USA. Tiež Karibské ostrovy, Írsko, Kanadu, Mexiko, Veľkú Britániu, Rusko, Čínu, Filipíny, Japonsko, Izrael a niektoré štáty Európy. Putovanie obrazu sprevádzajú početné zázraky. Vďaka jeho návšteve sa neuskutočnilo tisíce potratov a bolo zatvorených najmenej 20 potratových kliník. Počíta sa, že Aztékovia každý rok obetovali v priemere 50 000 ľudských obetí. Niektoré obete zomreli už v prvej chvíli po narodení. Takisto dnes zahynie následkom potratov ročne v USA 500 000 nevinných, nenarodených detí. Štvorlístkový kvietok slnka na odeve Panny Márie je pre Aztékov symbolom života. Vo Wichite, Kansas, USA sa nachádza potratová klinika, v ktorej zabíjajú nenarodené deti vo vysokom štádiu tehotenstva. Ich telíčka spaľujú v krematóriu. Keď niesli v procesii obraz okolo tejto kliniky, ľudia zacítili vôňu ruží. O chvíľu na to uvideli, ako z obrazu vychádzajú lupienky ruží, ktoré sa vznášali vo vzduchu. Niekoľko ľudí pocítilo, ako ich ovládol všetko zahrňujúci pokoj a v srdci počuli hlas Najsvätejšej Matky. Pre vás je dobré, že ste tu, veď aj ja som stála pod krížom, mlčiac, hľadiac a modliac sa, keď križovali môjho nevinného syna. Neraz plakal tento obraz olejové slzy. Raz plakal na Vianoce v deň narodenia pred kostolom plným ľudí. Kňaz vtedy povedal zhromaždeným veriacím: Najsvätejšia Panna Mária plače v deň narodenia svojho syna nad tými svojimi deťmi, ktoré kvôli potratu neslávia deň svojho narodenia. V júli 2008 sa konal Eucharistický kongres v St. Louis. Vtedy práve zúrila jedna z najväčších povodní v USA. Strážca misijného obrazu Lynch rozprával účastníkov kongresu o tom, ako Matka Božia z Guadalupe zachránila v roku 1634 pred povodňou mesto Mexico City. Po jeho vystúpení zorganizovali procesiu nad stúpajúcou riekou Mississippi. Predtým sa táto rieka menovala Nepoškvrneného počatia.
Keď sa procesia vracala späť do katedrály, dážď prestal. Na ďalší deň vody začali klesať. Stalo sa to deň pred predpovedanou najväčšou povodňovou vlnou, ktorá neprišla. Vyskytovali sa tiež prípady uzdravenia prostredníctvom dotyku tohto misijného obrazu. Stávalo sa tiež, že na obraze sa zjavovali nevysvetliteľné úkazy. La cumbre del Cerrillo no era el lugar en que se dieran flores. Había riscos, abrojos, espinas, nopales y mezquites. Y cuando llegó a la cumbre, se asombró de que hubieran brotado tantas exquisitas flores. Don Ansi. Era el mes de diciembre en que todo lo echa a perder el hielo. Bajó inmediatamente y trajo a la señora las flores que fue a cortar. No Shokoyo. Aujintehuatl, Cajualmotech, Netlacaneconi, Ahuel Ixpan Obispo, Tixowa sin Motilma, Inicueltic Yoloyeguas, Intopixca Tlatuani, Niman Mochihuas no Teocal. V nemocnici svätého Jozefa v Allentown v štáte Pensylvánia priložila doktorka Margaret Pasca stetoskop na lono Matky Božej, zobrazenej na misijnom obraze. Ku jej údivu počula tlkot ľudského srdiečka, hneď padla na kolená. Počas navštívenia obrazu v meste Reading vyše 200 ľudí počulo tlkot srdiečka ešte nenarodeného dieťaťa tehotnej Matky Božej Guadalupskej. Veľa iných ľudí počulo to isté vo Forest Grove v štáte Oregon. Takisto počuli tlkot srdiečka z tohto obrazu mnohí iní veriaci na najrôznejších miestach sveta. Niekedy bolo možné počuť tlkot dvoch srdc, dieťaťa a matky. To je znak, že život sa začína od počiatku a nie rozhodnutím sa matky, lebo Boh, autor života, už vybral život pre toto dieťa. Svätý otec Ján Pavol II považoval Matku Božiu z Guadalupe za patronku života nenarodených detí. Misijný obraz prechádza popred potratové kliniky. Niektoré ženy, ktoré prišli ukončiť život svojho dieťatka, sa vracajú spred brán týchto kliník, aby nechali svoje dieťatko žiť. Panna Mária z Guadalupe prichádza, aby stála pod krížom každého zo svojich detí, aby zahrnula pokojom zabíjané bytosti. Prichádza, aby pohla svedomím matiek. Prichádza, aby počula, že čoraz viac osôb prijíma pozvanie do spoločenstva v diele ochrany toho, čo je najcennejšie, ľudského života. Son las mañanitas que cantaba el rey David. Hoy por ser día de tu santo te las cantamos aquí. Despierta, bien despierta, mira que ya amaneció, ya nos vamos.
Panna Mária Guadalupská nám hovorí: či nie som tu ja, tvoja matka? Nie si tu pod mojou ochranou? Prekrásna Panna z Guadalupe, prosím ťa, v mene všetkých mojich bratov a sestier na zemi, požehnaj nás a ochraňuj nás. Ukáž nám svoju lásku a dobrotu a vypočuj naše modlitby a prosby. Tu môžeš poprosiť konkrétne o niečo, čo ťa trápi. Ó najčistejšia Panna z Guadalupe, vypros mi od tvojho syna odpustenie mojich hriechov, požehnanie pre moju prácu, vyliečenie od mojich nemocí, splnenie mojich potrieb a všetkého, čo ty považuješ za dobré pre mňa a moju rodinu. Ó najsvätejšia Matka Božia, vypočuj naše modlitby, s ktorými sa na teba obraciame v svojich úzkostiach a bolestiach. Juan Diego vyhlásený za svätého. Svätý otec Ján Pavol II navštívil Mexiko celkom 5 krát. 6. mája 1990
Osobne v Mexiku blahoslavil Juana Diega. Počas apoštolskej cesty do Mexika 31. júla 2002 sa svätý otec Ján Pavol II vydal aj do jednej z najznámejších mariánskych svätýň, aby tu, na historickom mieste mexickej cirkvi, slávnostne pripísal do zoznamu svätých domorodého indiána Juana Diega Cuautla Toacina. Svätý otec daroval Amerike prvého svätca indiánskeho pôvodu. Viac ako 8 000 veriacich bolo prítomných priamo v bazilike. 100 000 ľudí lemovali ulice, ktorými prechádzal svätý otec. Pre veľký počet prítomných veriacich prenos z bohoslúžby bol na veľkom námestí sprítomnený na 14 veľkoplošných obrazovkách. Doprava vo veľkom meste sa takmer zastavila. Svätej omše sa zúčastnil aj mexický prezident Vicente Fox. Bolo to niečo nevídaného na mexické pomery, pretože to bol prvý mexický prezident, ktorý bol prítomný na svätej omši. Starý a chorý 82-ročný pápež ešte raz vyčerpal svoju energiu, keď sa chcel silou mocou postaviť pri zaznení mexickej hymny. Počas bohoslúžby Ján Pavol II prehovoril k veriacím zhromaždeným v Guadalupskej bazilike a k ostatným Mexičanom. Zvelebujem ťa, Otče, Pán neba i zeme, že si tieto veci skryl pred múdrymi a rozumnými a zjavil si ich maličkým. Áno, Otče, tebe sa tak páčilo. Matúš 11, 25-26. Najdrahší bratia a sestry, tieto Ježišove slová z dnešného evanília sú pre nás osobitným pozvaním oslavovať a vzdávať vďaky Bohu za dar prvého domorodého svätca amerického kontinentu. Aký bol Juan Diego? Prečo na neho Boh zameral svoj pohľad? Kniha Ecclesiasticus, ako sme to počuli, nás učí, že veľká je moc Božia, pokorní mu vzdávajú chválu. Kniha Syrakus 3.20. Rovnako slova svätého Pavla, prednesené na tejto slávnosti, osvetľujú tento božský spôsob uskutočňovania spásy. Čo je svetu neurodzené a čím pohrda, to si vyvolil Boh. Ba aj to, čo ho niet, aby zmaril to, čo je, aby sa pred Bohom nik nevystatoval. List je 1. Korinťanom 1.28-29. Je dojemné čítať guadalupské rozprávania napísané s veľkou jemnosťou a preniknuté nehou. V nich sa Panna Mária, služobnica velebiaca Pána, porovnaj Lukáš 1.46, predstavuje Juanovi Diegovi ako matka pravého Boha. Ona mu ako znamenie daruje niekoľko vzácnych ruží a keď ich on ukáže biskupovi, na jeho plášti sa objaví požehnaný obraz Božej matky. Guadalupská udalosť, ako ju zdôraznili mexickí biskupy, znamená začiatok evangelizácie s vitalitou, ktorá presahuje všetky očakávania. Milovaní bratia a sestry všetkých mexických a amerických národností, v dnešnom povýšení osoby indiána Juana Diega by som chcel vyjadriť blízkosť cirkvi a pápeža všetkým vám, s láskou vás objímajúc, a vyzvať vás, aby ste s nádejou prekonávali zložité situácie, ktorými prechádzate. Požehnaný Juan Diego, dobrý indián a kresťan, ktorého jednoduchý ľud vždy považoval za skutočného svätca. Povzbudzuj biskupov, podporuj kňazov, vzbudzuj nové sväté povolania, pomáhaj všetkým, čo obetujú vlastný život pre Božiu vec a pre rozšírenie jeho kráľovstva. Blažený Juan Diego, muž verný a autentický, tebe zverujeme našich laických bratov a sestry, aby volaní k svetosti presakovali všetky oblasti spoločenského života evanjeliovým duchom. Požehnaj rodiny, podporuj manželov v ich zväzku, pomáhaj rodičom nachádzať silu na kresťanskú výchovu ich detí. Dobrotivo vzliadni na bolesť tých, čo trpia na tele alebo na duchu, čo znášajú biedu, opustenosť, odvrhnutie či nezáujem. Milovaný Juan Diego, hovoriaci orol, ukáž nám cestu, ktorá smeruje k Panne Márii Guadalupskej, aby nás prijala v hĺbke srdca, lebo ona je milujúcou a súcitnou matkou, vedúcou nás k skutočnému Bohu.
Amén. Señor, Juan Diego está aquí y dice traer la prueba. Tehuatzin obispo. Onichiki mutanahuatil. Señor obispo, hice lo que me ordenaste. Ni canca Inesca, ilhuicactonansin. Aquí está la señal que envía la Señora del Cielo. Giseli. Y camo yolotzin. Dígnate a recibirla. Juan Diego, perdóname por no haberte creído. Perdona, Dios mío, por haber dudado. Gracias, Señor. A partir de ese momento, Juan Diego cuidó la capilla donde se exponía el milagro que trajo armonía a su pueblo. Mayu Munchigua Jesús.